Krásny večer prajem. Pred Vianocami máme všetci k sebe akosi bližšie a nešetríme prianiami venovanými našim najbližším, ale aj priateľom či kolegom. V nasledujúcom príspevku sme vyspovedali vašu obľúbenú moderátorku Ivetku Malachovskú, ktorá sa v relácii Slovensko s typosom vždy úprimne teší z každej vašej výhry. Aké budú jej Vianoce a čo praje vám, divákom relácie Typos Info? Vianoce budeme mať my tento rok také smutné a preto možno chcem vám všetkým, ktorí budete vianocovať v kruhu najbližších rodín, popriať, aby ste si užívali každý jeden deň so svojimi rodičmi, či už starkými alebo priamými, pretože my budeme tento rok u mojej sestry Taničky a u nej, u jej rodiny a budeme v takom komornejšom, by som povedala, obsadení, ale predpokladám, že práve preto, že ja s manželom sa chystám urobiť koláč na pamiatku mojej mamy, ktorý robievala vždy ona, tak sme presvedčení, že tá maminka tam s nami pri štedrovečernom stole bude. Čo by si popriala našim divákom, divákom Typos Info do nového roku, roku 2019? Hlavne zdravie a hlavne to, aby si užívali každý jeden deň, pretože ten život môže byť pre niekoho nesmierne dlhý a pre iného zase veľmi, veľmi krátky. Usmievajte sa, to je tá najväčšia, by som povedala, komodita alebo ten benefit, ktorý nás nič nestojí. Je to jeden úsmev, ktorý keď niekomu venujete, hneď je deň krajší. A keďže sa stretávame samozrejme na pôde Typosu, respektíve venujeme sa Typosu, tak vy, čo radi pokúšate šťastie, pokúšajte, pretože vždy sa vraví, že to šťastie nájde len tých, ktorí sú pripravení a ktorí aj pokúšajú. Šarmantná moderátorka si svoju prácu doslova vychutnáva. Nielenže sa teší z každej výhry, ktorú súťažiaci v Slovensko s Typosom získajú, moderovanie tejto televíznej hry jej prináša aj iné pozitíva. Získavam stále viac a viac priateľov medzi seniormi, ktorí ma klepkajú po pleciach a hovoria, je to skvelé, máme z toho obrovskú radosť a ja som veľmi pyšná, že spoločnosť Typos prináša práve pre túto generáciu niečo zaujímavé. Ďaká Slovensku s Typosom spoznala Ivetka už mnoho krásnych miest, ktoré nám všetkým ponúka naša krajina. To je nesmierne inšpiratívna hra a my sme sami veľakrát prekvapení, čo všetko na Slovensku máme. Tak ak sa chceš aj opýtať, že čo ma čaká v roku 2019, tak si robím také malé fajky pri niektorých otázkach, že toto by som mala spoznať. Tu nám máme takúto priekopu, tu nám máme takýto priesmik a vôbec som o tom doteraz nič nepočula. Slovensku s Typosom a všetkým hráčom praje Ivetka. Šťastné a veselé. Vianoce môžu byť šťastné, veselé, štedré, ale hlavne miliónové. A to jedine vďaka Typosu a číselnej lotérii Loto. Pozrite si našu anketu, ktorá môže byť pre vás, našich verných hráčov, inšpiráciou, aby ste svoje šťastie nikdy neprestali pokúšať a veriť, že sa konečne usmeje na vás. Chcem sa spýtať, či hráte loto a zapájate sa do miliónových Vianoc s Typosom? Áno, určite pravidelne. A prečo? Lebo chcel by som nové auto vyhrať. No to biele je krásne, ale ak by ste vyhrali plus aj jackpot napríklad, tak čo by ste si kúpili a vašim blízkym? Takže dovolenku by som určite rodičom aj mne, aj bratom. Chcem sa spýtať, či hráte v tomto adventnom období loto, či sa zapájate? Áno, zapájam sa. No a čo by ste chceli vyhrať? Auto by nenahnevalo, ale samozrejme, že by nenahnevala ani finančná nejaká čiastka. No a ak by ste vyhrali jackpot, tak aké Vianoce by ste si vystrojili vám a vašim blízkym? No, bohaté. Ježiška by bolo veľa bohatší. Áno, hrám loto. No výborne, takže bojujete o jackpot a možno aj osobný automobil. Predstavte si teda, že by ste vyhrali ten jackpot, aké Vianoce by ste si vystrojili? No, v prvom rade by som asi potešila svojich známych a blízkych a bola by som veľmi šťastná. Môžete vyhrať osobný automobil. Čo by ste s ním urobili? Predali by ste ho, darovali alebo by ste si ho nechali? Asi by som si ho nechala, lebo strašne rada cestujem. Určite budete so mnou súhlasiť, že Vianoce sú pre každého nepochybne najkrajšie sviatky v roku, ktoré sa spájajú najmä so snami, ktoré sa snažíme splniť tým, ktorí sú nám blízki. Keď si na ktoromkoľvek predajnom mieste zakúpite žreb Vianočná lotéria od Typosu, vaše Vianoce môžu byť sviatkami splnených prianí. Dobrú noc prajem.